Moje meno je Mikuláš Kotrocký, som multimediálny výtvarník, sochár, kresliar, animátor, 3D grafik. Živím sa vývojom postav do trojačkových počítačových hier. Byť multimediálny výtvarník znamená, že často obmieniate médium, v ktorom sa ako výtvarník vyjadrujete. To vás ale často dostáva do pozície začiatočníka. Je to vcelku irelevantné, ale niekedy to môže znamenať problém. Prečo o tom hovorím? Keďže v rámci mojej profesie, čo je vývoj počítačových hier, sa často dostávam do kontaktu s tvorbou, vývojom, príbehu, scenáru. Dostal som predčasom chuť jeden vlastný príbeh napísať a zvizualizovať. A to vo forme komiksu. Bola to pre mňa celkom ľahká voľba, pretože komiksy milujem a už dávno som sa chcel k podobnému experimentu odhodlať. Teraz, po 2,5 roku práce po nociach, večeroch, je 200 strán komiksu s názvom Divočina hotových. Takto, ako ich tu vidíte v ich originálnej prve. Aby ale neostal tento komiks u mňa v šuflíku, potrebujem ho nejako vydať. A tu sa objavuje ten spomínaný problém začiatočníka. Vydavateľ alebo distribútor sa za mnou pravdepodobne nebude baviť, pokiaľ pred neho na stôl nepoložím istý obnos financií potrebných k vydaniu tohto komiksu. A preto potrebujem vašu pomoc. Pomôžte mi finančným príspevkom vydať tento komiks a okrem dobrého pocitu sa vám dostane jedného z množstva bonusov, ktoré som pre vás pripravil. A o čom komiks Divočina vlastne je? Je treba pripomenúť, že komiks nie je pre mladistvé publikum. Obsahuje množstvo narážok na spoločenské problémy súčasnosti, ako aj niekoľko obzvlášť krvavých scén. Ak ale chcete zistiť, prečo niektorí ľudia sa chovajú ako zvieratá, možno aj niektorí vo vašom okolí, podporte tento projekt. Ďakujem.